Zdravím vás z tajského ostrova Pipi. Je 7 hodín ráno. Ráno sa treba vždy okúpať poriadne, aby človek vstal. Ale na čo sa kúpať alebo sprchovať, keď tu máte takto hneď pláž, more? Poďme sa hodiť rovno do mora. Musím povedať, že sa mi tu spalo veľmi dobre. Bar tu bol otvorený asi do polnoci, ale mám štuple do uší. Ale najskôr, čo treba urobiť, dať si dole. Tak poďme na to. Pipi sa ešte prebudza. Aj skala sa prebudza. Pred chvíľou tu behala opica. Tuto rovno dole na pláži. Najprv som si myslel, že to je mačka. A potom som zistil, že to je opica. A čo je lepšie, ako si dať hneď poriadnu vaňu. Prírodnú. Na začiatok dňa. Musím jedným okom dávať aj pozor na izbu, aby mi odtiaľ niečo nezmizlo. Ja si myslím, že môže byť teraz tá najhoršia pasáž. Brucho pod vodu. Tam sme si robili z toho hotela včera takú menšiu prezentáciu. Ten miestny recepčný nás spustil do tých izieb sa pozrieť s výhľadom na more. No a dneska nás čaká rušný deň. Jak som včera vyšiel z toho, neviem, kde je ten viewpoint, asi tam, jak je ten stožiar, by som povedal, vysoký. A jak som odtiaľ išiel dole, tam boli neuveriteľné miesta, neuveriteľné uličky, ale už bola tma, vybité baterky. To si pozrieme v iný deň, nie dneska, asi až zajtra. Je určite sa tam na čo pozerať. A dneska nás čaká okružná jazda po celom tomto ostrove, po všetkých plážach a pozrieme sa na Maya Bay, čo je tá známa pláž v obkolesení skál, na ktorej DiCaprio natočil film Pláž pomaly už 20 rokov dozadu, ak sa nemýlim, no. Poďme si aspoň namočiť tú hlavu. Nech sa rýchlejšie prebereme. A hneď sa pôjdem naraňajkovať. Aspoň tie raňajky, tam niečo ukážeme z tých uličiek, ak už budú variť, lebo ešte predsa len skoro. Čakaj, ide tam niekto. Oni ináč dosť často ma tam sledovali z toho baru. Ja keď som tam svietil, hej, tak oni ma videli všetko, čo robím. A bol tam tuším aj nejaký ladyboy a furt ma volal. Ale na takéto veci to ne. Dobre, poďme na to. Osvieženie. Všade mám sol. Dobre, tak poďme zmyť ešte tú špinu do sprchy a ideme na raňajky. Inak čo som si všimol, tak oni sa vyzúvajú už tuto. A až teraz, jak idem hore ráno, som si všimol, že tu majú aj takéto sprchy na nohy. Pozrite. Ako to zapína sa. Aha. Výborne. Tam na schod. Možno to je na to, aby sa
Je schody tu čistili, čo? Očistím schod, teraz si očistím nohu. Teraz si očistím druhú nohu. Výborne, dobrý nápad. Ja som spokojný, dokonca som si všimol, že tu je aj ladnička. Mám tu verandu, melón mi, tanier melónov mi z baru donesli tuto. Lebo som bol trochu hladný a nemal by som kričať, lebo ľudia tu zrejme ešte spia. Vidíte, aká naplnenosť, tu vedľa je prázdny bungalov. No a ideme si dať rýchlu sprchu a poďme konečne na tie raňajky. Čo poviete? Není to super izba? Ja som veľmi spokojný, ja by som to dokázal byť aj mesiac. A není to také drahé, že ten mesiac si to kľudne môžem zaplatiť. Ale chceme objavovať. Ešte sme toho z Tajska veľa nepoobjavovali. A preto sa budeme musieť pohnúť aj z týchto miest preč. Nájdeme nájsť niečo na jedenie. Jediná nevýhoda tohto miesta, čo som si všimol, fakt jedna z mála nevýhod, ak vôbec ešte nejaká je, je, že tu nie sú reštaurácie. Tie reštaurácie sú až tam. Preto som na večeru zjedol veľký melón, lebo už som bol tak unavený a nechcel sa mi zase späť tam nájsť. Preto som aj teraz hladný, jak drak. No a ešte stále skoro, tu je napríklad tiež reštaurácia, ale nie je zatvorená. Tá bola včera zatvorená, keď som išiel. To bola jedna, čo tu je, ale už práve ju zatvára. Takže. A to bola, neviem, 8:30 hodín. Tu majú nanuky, ale jedlo nie. Tu je ďalšia reštaurácia. Pozrite na to, aká obrovská. Už to tu pripravujú a to nie je ani 8 hodín. Ale spýtal som sa, že kedy otvárajú. Dúfal som, že povie, že o 8, lebo to je o 10 minút. Teda o 11. Ináč ďalšiu vec, čo som si všimol na tomto ostrove. Tento ostrov je mačací ostrov. Tu sú mačky na každom kroku. A sú pískaci, pozrite. Ale táto nepíska, prvá tajská mačka, čo nepíska. Na každom kroku sú to. Až sa na tom smejem, a vždy, že 2, 3, 4. Máte ďalšieho prcka, ktorý dospáva noc. To je ďalší. Ich tu tisíce proste. Ja som chcel ísť do Japonska, že na mačací ostrov, lebo majú tam taký ostrov. A možno taký veľký ako tento, možno menší. Tam sú tisíce mačiek. Tam len vyjete na ulicu a oni utekajú za vami. Proste 50 mačiek uteka za vami. A toto je v podstate niečo podobné, si myslím. Kde je nejaká? Určite tu je nejaká schovaná hneď. Do 10 metrov tu bude. Nevidím zatiaľ nič. A, tu je. Ja som to vedel, že sa tu niečo bude schovávať. A jaký komár je na tebe. Zlákla. Pane, čo tam hľadáte? To je ešte maličká. Maličká cicka. Čo tam hľadá? Nejaká fľaša? Pivová fľaša. Cicúky. A tak sa natiahla. To sú asi sestry. Vyzerajú dosť podobne všetky tri. Kde sa vyhrávajú na slnku a jedna je v tieni. Tu je asi tatko. Tatko chce mať kľud, tak išiel trochu ďalej.
Nie, agresívne, poďme preč. Ale chcem mať naozaj kľud. Tu sa dostávame do tých uličiek. Strašne veľa reklamných agentúr. Ďalej bude aj reštaurácie. Musím ísť trochu hlbšie, lebo tu hneď na začiatku potrebujem si zamieniť nejaké peniaze a mačka ide do fast foodu. Á, prvé jedlo. Výborne. Výborne. Potrebujem si zamieniť peniaze. Tie prvé zmenárne nemajú moc dobrý kurz. Čo si pamätám zo včera, tak tu ďalej, hlbšie. Nemali dobrý kurz celkom. Aha, takéto uličky. Teraz toto ešte nežije moc, ale v noci toto všade žije, osvetlené, zábava. Jedlo, masáže, tetovanie. To si urobíme, čo ja viem, možno to natočím aj cez deň, aj v noci. Urobím špeciálny vlog na uličky v Pipi. Zároveň to bude aj nočný život. Môžete porovnať, čo je lepšie, či cez deň, alebo v noci. Tam vzadu to ešte vyzerá byť pozatvárané, tak idem tu do tej reštiky, čo som videl. Nebudeme to zbytočne naťahovať. Všim, toto bola ona. Aha. No. Takže máme tu beef s rýžou. Vezdi, ak tu majú príbory, takto v skrinke. Aj vodu tu majú, aj zeleninu. To nebolo miesto, tak páma zavolal, aby som išiel si k nemu sadnúť. Tak štiplavé to je, na toto som zabudol, že nechcem štiplavé, ale tak oni to majú už navarené. Good, but very spicy. No spicy. No spicy. You like spicy, yeah? Spicy, vitamín. Dal som to dole, ale také štiplavé. Som musel veľa vody vypiť, lebo ináč by sa to nedalo. Ale, koho to tu máme? Koho to tu máme? Cicka, ktorá sa chce schladiť do klímy. Poďme jej otvoriť, uvidíme, čo urobí. Cicuľka, normálne som prišiel rovno k dverám teraz. Tak otvoríme. A uvidíme. Kam ideš, cicula? Ideš na môj posteľ si lahnúť so mňou a pozerať sa na tento výhľad? Toto sa fakt môže stať iba v Thajsku. Titulka, tu som. Poď, ideme sa pozerať na výhľad. Chceš vodičku? Možno chce vodičku. Kam išla? Ona išla pod posteľ, teraz sa aj nezbavím. Ciculiak! Sem si prišiel. No počkaj, skúsim ti dať vodu. Musím otvárať aj bardle. Tak pôjdem si dať kávičku a tu je aj moja cestovka. Tam o chvíľu pôjdem si zaplatiť dnešný výlet. Áno, len sa ponaťahuj trošku. Treba sa ponaťahovať, láhnúť si do postielky. Pri studzemu človeku len tak do izby, hodiť sa na jeho posteľ, robiť si čo chce a mňaukať mu tu. To je mačací život. Ináč ja som Martin. No ty si? Čo vám poviem? Takto toto je život v Thajsku. Jednoducho. Ležíte si, vychutnávate si výhľad na more. V tom príde cudzí tvor. A hodí sa vám na posteľ. Vlastne som si adoptoval zvieratko, po ktorom som vždy túžil, ale nikdy som nemal možnosť. Čo chceš? Papať? Neviem, čo chceš. Papať chceš podľa mňa, ale ja nemám nič.
to je voda. Tak predsa len slapiť. Ona už teraz to pochopila. Veľký pán, príde si... Au! Do cudzieho domčeku. Pleskneš sa na posteľ a ešte začneš kúsať. Veľký chapeček. Už sa napila a teraz za mňa hore vyskočila. Nemám papať. Ježiš, ja nebožem z týchto vecí, čo sa deje v tejto krajine. Ideme si banánošek na prebudenie, ideme... Kúrne, chcel som ísť na ten 8-hodinový výlet dneska, ale nestihol som. Nie, že nestihol som, ale prišla tá mačka, nejak sme obidvaja zaspali. A už vlastne odišla tá loď. Tak dneska bude zmena plánu. Pôjdeme si pozrieť tú druhú pláž, čo je na túto kúsok ďalej, na druhej strane. Ono sú to vlastne takto, je jedna pláž. A z druhej strany je druhá pláž a tu je taký pásik podnikov veľa. Aj tam sa pôjdeme pozrieť. Tak toto si dneska naordinujeme pre dnešnú časť. Ja si zatiaľ dám ten shake studený. Nech sa preberem. A pôjdem sa nájsť. Pôjdem pozrieť tú pláž. A možno si prenajmem, dá sa tu prenajať, hlavne na druhej strane, také kajaky. Len chcel by som to nakamerovať a čo ja viem, tak na kajaku je celkom ťažké sa udržať. A keby som padol, tak mám po kamerách. V podstate, no. Pozriem, že už aj vedľajší bungalov je obsadený. Aha, ja si musím rýchlo zaplatiť. Povedať, že chcem ešte jednu noc zostať. A zobrať veci na prane, lebo tam som ich nehal včera. Pozrite na to smoothie. Banánové. Fantastické. 60 dolných. Euro 50, euro 60. Hneď ak som išiel z môjho hotela, tak palacinky som to našiel. Tak ideme banánovo, nutelová palacinka za 60 batov. Pozrite, tu máme teda jednu pláž, tam bývam na konci, hej. A pokračuje tam ďalej. Celkom pekná pláž, takto sú baliky a všetko možné. A tu za mňou je taký pás pevniny. Pásik pevniny, ináč povedané Venušin pahorok. A tam vzadu už môžete vidieť ďalšiu pláž. Protilahlá pláž. Tam som ešte nebol. Takže spolu teraz môžeme objaviť krásy tej pláže. Ja som ich videl iba z diaľky, z toho viewpointu. Niekoľko stoviek metrov hore, čo sme išli cez prales. A nádherný, naozaj nádherný viewpoint. Toto je to, čo Harbor View Hotel. Aha, tu patrí nejakému hotel. Kotva s hodinami. Pol druhej po obede, strašne teplo je. Fú, potím sa, ak zviera. Musím si kúpiť nové tričko, biele, ale zatiaľ som nenašiel, ako by sa mi páčilo. A hlavne novú šiltovku. Lebo táto už je taká, čo ja viem. A tiež som nenašiel žiadnu, ktorá by sa mi páčila. Takže takýto malý prúžok. Koľko môže mať? 100 metrov? A hneď ďalšia pláž. Ono sú to ako keby dva kopce, hej? Tam ten jeden, tie skaly. Ten druhý, kde sme boli my. A medzi nimi je ten prúžok vystavaný. No vystavaný. Vystavaný v tom zmysle, že sú tu budovy. Hotely, rezorty, reštaurácie a iné veci. A my sme pomaly tu. Tak som zvedavý. Táto pláž bude podľa mňa krajšia. Krajšia, ale pretože hen tam hromadne, na tej druhej strane hromadne prichádzajú vode. No. Tak toto je pekné. Toto je naozaj pekné. Možno pôjdeme na kajak. How much is the kajak? How long time, sir? I don't know. 30 minutes, 1 hour. 1 hour, 200 baht, sir. How much? 1 hour, 200 baht. 200 baht. Yes, sir. Is it tough to drive it? Huh? Is it tough to drive it? No. No? Not fully.
No, we're no. Big one. What does it mean, big one? How many people you are? I'm one, but later, because I don't have my swimming dress. Pozrite na tú pláž, akože občas že vraj je tu problém, že tá voda nejak zmizne, že je dosť nízko. Ale povedali mi, že tam naľavo, za tým útesom, tam by som mohli skajkovať. Tam je opičia pláž, alebo k hentej skale, že tá je tiež celkom zaujímavá. Už mi chcel za tento kajak rovno. Pekné to tu, len sa mi zdá, že toto je menej živšie. Fakt trošku vadí to, že tá voda je tu taká nízka. A pozrite, tu je... A tu je ďalší rezort s bazénom. Tak to je ten, čo sme videli. Tú kotvu veľkú, tak toto je ich rezort. Vyzerá tiež celkom fajn ten bazén. Valete sa bazéne a pozrite na ten útes. Na ten... Jak sa to volá? Záliv. A hen tam hore je náš viewpoint, tak sa nemýlim. Není to ani tak vysoko. To možno nie ani 100 metrov nadmorskej výšky. A môže to byť 150-200 metrov možno. Ty kokos, ale strašné teplo. A tu máte doktorov. Emergency. To je asi nejaká reštaurácia. Tak si tiež môžete vychutnať nejaké drinky, jedlo. Akože na to ma upozorňovali, že tá pláž je tu pekná, ale není to úplne top. Že tá voda častokrát ide dole. Ale zádu tam tie farby. To je nádhera podľa mňa. Kam to až je obývané? Zdá sa, že tam sú posledné domčeky. Tam ďalej už nič nevidím. Na tejto strane sú opäť rezorty. Ale tu je tá pláž, no. Pomaly mám pocit, že to je nejaká vysunutá rieka. Viem to prejsť tu? Hop, hop. Také je to hlboké. Nie je to moc lepkavé blato. Dobre. A tu ďalej už je to celkom pekné. Takže to tá moja kamera, čo používam, ona viac menej zobrazuje také nemoc silno farby. Dá sa povedať, že také skôr reálnejšie, lebo tie iPhony a iné kamery, oni dávajú proste veľa farby do toho. No ale ak vidíte teraz takú tyrkysovú vodu alebo azurovú, tak vidíte správne. Tuto niekde by som sa chcel dostať donútra medzi tie domy, rezorty a nájsť konečne nejakú reštauráciu a zameniť si peniaze. Môj si ďalší rezort s bazénom. Ale tak trošku ďalej od pláže. Toto je cesta, po ktorej sa pripojíme, veľme tomu, do tých uličiek a nedostaneme sa len do toho rezortu. Ďalší taký rezort, ktorý má vlastný bazén, ale ten vlastný bazén tam má vodu a zase je nevyčistená. Čiže ako keby nefungoval. Takže by sa o to zase nikto nestaral. Už vyzerá celkom fajn. Tu keby som nabehol v plavkách, neviem či ma niekto aj si uvidí. Ale väčšinou na týchto veciach sa používajú také náramky. Hej, čiže z diaľky občas čeknú na bazén, že či majú všetci náramky. Ak ne, tak už musíte ísť, ale mohol by som dať také tie slovenské rady, ako to obísť. Kúpiť si papiernice, také farebné lepiace pásky na ruku. A kde teraz? A to ako použiť? Na ďalku to je dobré, na blízku moc ne. Inak som sa tu dostal do záhrad toho rezortu, ale vyzerá to tak, že tady tu už by sa dalo dostať von. Tam už sa mi zdá, že sú nejaké reštiky a ulica. Tam super. Je ďalší mačiak. Ďalší pišťací mačiak. Teraz treba nájsť tú reštiku, no. Začína to byť prúser, lebo už druhý Money Exchange je zatvorený. Takže sú tu nejaké šiltovky. Zajímavé, tak to je celkom pekná. Čiže druhá zmena je zatvorená a
Asi budem odkazaný na to s tým najhorším kurzom, čo je tam na začiatku. Tu sú mi povedomé miesta, tady to som včera išiel. Miestni jedia v takýchto jedálniach. Tam je to fakt, že lacné. Tam sa nájdete za euro 20. Veľká porcia, euro 50. Veľa Európanov a turistov je takých, že oni chcú ísť do tých luxusnejších, ale tak väčšina z nich je na dovolenke, tak sa nečudujem, že si chcú užiť. Ale málo ktorých chce ísť do tých miestnych, kde miestni jedia. Vždy tam iba miestnych ľudí vidím, jak tam jedia. No čo, kde bude ďalšia zmenáreň? Neviem nič nájsť. Ďalšia cicka. Také kuriatka sa tam robia. Palacinky s nutelou. To vyzerá na také menšie trhovisko. Ciciak za ciciakom. Za kochlíkmi sa ďalší schováva. Toto sú veľmi halúzne uličky. Vidíš, že niektoré tuto radia Európania aj. Strašná zmeska. Najprv luxusná reštika, potom úplne taká chudácka. Niekde mám dokonca pocit, že niekto býval len tak. Miestny. Máte ďalšiu veľkú reštiku. Ale už sa dostávame do miest, kde sme predtým boli. To znamená, že sme nenašli zmenáreň a budem musieť asi zameniť za ten nevýhodný kurz. Prerobíme pár eur. Našli sme tretiu zmenáreň a ďalšia zatvorená. Nechápem. Ako keby iba jediná zmenáreň bola otvorená, tam tá hlavná hneď pri vstupe. A GoPro obchod, tu si idem nejaké veci zohnať, možno na svoju GoPročku, aby som sa mohol potápať. Peniaze som zamenil nakoniec v banke, tam je najlepší kurz, oveľa lepší ako zmenárny. A neviem, čo je toto, ale vyzerá to ako reštaurácia a poďme to zistiť. Ak je to reštaurácia, tak budem veľmi spokojný. Je to nejaké čudné, mám pocit, že to je rezortová reštika. Tak je to reštika, ale taká nejaká o ničom. Majú tam na výber asi 3 jedla, ja mám 2 z nich na tanieri. Po tretie bolo nejaké, že zelenina alebo čo. A 135 batov, mám tu k tomu vodu. Aspoň takýto výhľad, no. Ale táto reštaurácia je dosť slabá. Viem, že už je to možno trápne, že tu furt niečo točím z tejto izby, ale ja si nemôžem pomôcť. Tu je príklad. Došla mi káva, tak čo urobíte? Zoberiete šálku, otvoríte dvere a idete na bar, ktorý je vzdialený 5 metrov aj so zvieracou účasťou, s ticulkou čiernou, a vypýtate si ďalšiu čiernu kávu. Hello, hello. Can I have a black coffee? One more black coffee? Yeah. One more. Yeah. Okay. No, pohľadka cicku zatiaľ. To máme, tak reálne. Zelené oči a celé je čierne. Aha, už sa nezbavím. Oni sú, ja mám pocit, že tieto thajské mačky sú trochu iné ako tie naše. Tieto sa veľmi radi chcú mazliť a často mňaukajú. To tie naše nerobia. No počkáme si na kávu. Aha, to je tu. Chudučka je. Čo je taká chudučka? Vy som ti aj niečo dal, ale nemám čo. Ciculiak. Aj vandala. High five hlavou, čelom na hlave.
Vypichla si mi oko chopami, teda tými onými, čo máš na, na čumáku. A tu má dvojné chet. OK, sir. Yeah, thank you very much, thank you, thank you. Keď pôjde za mňou, tak je dá možno aj vodu. Ak bude chcieť teda. Ide za mňou? Ide, ide. A tam je ďalšia. Ide, ide, pozrite. Cici. Čakaj, ja si položím tú kávu. Skúsim jej dať vodu. Cici, cici. Ale už pila iná cicka odtiaľ. Chceš vodu? Nechce. Trochu robil chybu, lebo som išiel s cickou hore a neumiel som si nohy. Čakaj, ak sa to zapína. Dobre, najprv tento schod vyčistíme. Teraz nohy. Ďalšia. Možno ísť hore. Čakaj, ešte aj toto tu. Ja som priniesol už aj veľa piesku hore, ale tam je metla. To jak mám urobiť takto? Výborné, tieto sprchy sú brutálny nápad. To som ešte nevidel nikde snáď. A toto tu čo? To môžeme vyzametať von. A hneď je tu čisto. Oni sa vyzúvajú ináč už dole, pod tými pod schodami. A hajde vyhnať, kde si ty cicula? Kde si cicula? Už zbystrila pozornosť. Moja babka vždy, keď vyťahla metu, tak utekla tá mačka. Muro sa volal. Nie, zase kam sa schováva, podpustil. Nič, ideme si vychutnať kávičku. Tu je moc teplo, poďme do izby. Išiel som po vodu, lebo som dostal radu, že mám dať radšej z tanierika alebo z misky. Tak som išiel po misku. A on zatiaľ čo urobil? Behol na súkromný pozemok. Teraz tam vytrasáva všetko možné. Teraz keď chcem odísť na kajak, som pripravený, už som zatiaľ ale závesy. Chcem vyhnať tú čiernu mačku tam vzadu, aby odtiaľ to prišla. Tak prišiel aj starý zákazník. Ešte tu budem svedkom nejakej bitky. Pozeraj po sebe. Boj o teritorium. Chlapci, idete von. Najprv jeden. Poď. Oni idú bojová poza, poď. Hej. Ne, nechcú hnúť. Ja musím na ňu hodiť uterák. To sa nedá. Bože, takéto veci ešte tu musím riešiť. Poď. Hoď. Hop, hop. Hop. Teraz mi je to ľúto, lebo bude sa... Nie, nie. Ne. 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 Povedal som nie. Ja chcem, ja sa ponáhlam na kajak. Zapadá slnko. Dobre, ideme tla, hoši. Ideme tla. V mojom dome žiadne bitky nestrpím. Nič. Nič to s ňou nerobí. Jeden, utekaj. Utekaj. Čo to je za mačky? Kúrnik, oni sa bali vždy metli. Ja sa ponáhlam na kajak a tu táto mačka prišla dovnútra. To je asi tá zrána, ale nesol si na 100% istý. Asi žiarli. A tu chuďatko, toto maličké, sa schovalo úplne tam hore za ladničku. Ja tu musím robiť ochráncu teraz. Najradšej by som vyhnal obi dve, ale nemám ako. Kúrnik, asi zavolám tú tetu, ona aj vyplieska metlu. Fuh, nebolo to ľahké, podarilo sa mi to. Musel som dať bokom kameru. Najprv som vyniesol túto veľkú preč. Tá mala sa strašne bála, nechcela z tej ladničky. Ne, už sa ma aj tak silno držala. Akože možno tu máme škrabanec. A jak som ju niesol, tak táto už bola zase vo vnútri, tak som musel obkročiť, vtedy tá mala vrčala. Už neviem, či hen tam není vzadu. Vyniesol som ju a potom som opäť zase vyniesol túto. A už je kľud.